Zdravím všetkých. Respirátor je v súčasnosti problém zohnať, ale ako si vyrobiť nejakú vhodnú náhradu, táto rúška, na ktorú sa pozeráte, by túto vlastnosť mala mať. Je vyrobená z nanotextílie, ktorá je problém zohnať. Niektoré kvalitnejšie sáčky vysávača začali robiť z tejto úžasnej nanotextílie, ktorá by mala zachytávať vírusy a z dostupných materiálov by mala byť asi najlepšia, ktorá sa dá zohnať. Tak tu vidíte diely toho rúška a po týchto stranách potom sa spájajú. Toto je teda vzor, podľa ktorého obkreslí sa tvár na sáčok vysávača a vystrihne sa na spájanie. Ste to mali také rovnaké. Papier sa takto poskladá a vystrihnete len jednu časť. Nanotextília nie je textília, je to plast. Plast spájame teplom, takže preto tu máme sviečku, máme tu klinec, ktorý rozohrejeme a týmto klincom vlastne dokážeme robiť body a tým spájať plast. Toto je robené priemyselne, vyzerá to dobre, ale tú funkčnosť dosiahneme aj takýmto americkým spôsobom. Áno, tak okrem sačkov od vysávača týchto pár vecí, ktoré vidíte na stole, skutočne stačí na to, aby ste si urobili kvalitné rúško, ktoré je o mnoho kvalitnejšie ako látkové rúško z nanotextílie, ktorá sa používa v sačkoch od vysávača. Takže túto nanotextíliu môžeme spájať dvoma spôsobmi. Opalujeme tie konce a keďže je to plast, tak sa nám to staví a vytvorí sa nám takto spoj. Medzi nejakými dvoma železami. To pomerne pevné, alebo môžeme spájať bodovo. Musím si tu nájsť nejaký kúsok, kde vám to ukážem. A cez niečo, čo sa nám neprichytí k tej látke, toto je silikonová búžierka. Dá sa použiť aj teflonová paska, len tá sa veľmi zle zháňa. Takže cez túto silikonovú búžierku, keď nahrajeme nejaké železo, dokážeme tento plast spájať. Dá sa použiť aj spajkovačka. Keď je to teplejšie, tak treba to chytiť cez kliešte. Záleží, čím to budete spájať. Keď sa to rozahreje, už to ide potom rýchlejšie.
Je to núdzové riešenie, ale dá sa takto spraviť spoj. Na rozohriatie klinca môžete použiť plynový šporák. Ide to rýchlejšie. Postupne robíme jednotlivé body, ktorými spájame túto nanotextíliu. Zohriate toho klinca trvá dlhšie, ale potom to ide celkom rýchlo. Takto bod po bode môžete potom textíliu spájať. To je fakt pevný a môžete tak spraviť veľmi kvalitnú rúšku. Keď to pospájate teplom, toto je tým prvým spôsobom. Tento spoj je robený druhým spôsobom. A keď to takto pospájate, tak to pekne pasuje, že tá maska je úplne tesná. Gumičky sú pripojené obyčajnou spomkovačkou. Pri takomto otočení to drží veľmi dobre. V hornej časti na nos, teraz je to proti svetlu vidno, je vsadený kovový pasík. Okolo nosa utesní masku.